Čaute ľudia, pri dnešnom videu a dneska si ideme zahrať ďalšie hry v našej tabulke Road to the Champion. No a vlastne my sme teraz prví s 9 bodmi a odohral som 2 zápasy mimo kameru. Obidva som vyhral 2-0. No a tu nás ideme pozrieť na tým. Stratil som v tých 2 zápasoch 2 hráčov. Honkamfa, ktorý hrá v základe, a Triguereša, ktorý jasne, že hrá v základe. Oni sa vydýchajú a my si zatiaľ ukážeme náš tým. Teda Araujo je ako naša jediná hviezda, potom Olusania a Pérez, ktoré sme kúpili medzi tým, čo som nebol na kamere. No a Sedler, to je ešte, všetci sú okrem Olusaniu sú všetci nad 60 rating, tých, čo som povedal. No a my si dneska ideme zahrať nejaké tie zápasy. Máme tu Sheffield, takže vidíme, že oni majú jednoznačne 1000-krát lepší tím ako my. Každopádne to nás neodradí od toho, aby sme nejako aspoň niečo zahrali. Takže ideme na to. Prší a my si ideme zahrať. Hodžua Henderson tu rozohráva. Hodžua Hadž Musa rozohral a hra sa začína. Tu na Doherty pekný skluz, ale bude to faul bez žltej karty. A tu vidíme, že Olusania tu vybojoval loptu, môže ísť dopredu. Olusania nedokázal sa ešte prervať. Hadž Musa, sám na bráne. Hadž Musa, Ježiš. Čo to nepremenil? Mohol dať normálnu strelu a nie takúto, že lobovať brankára. My ideme hrať útočne, teda ofenzívne. No a my sa budeme snažiť teraz niečo vyniknúť. Fran Pérez, naša nová posila. Fran Pérez, Ježiš Maria. Nevieme premieňať šance. Herinson nedokázal prehlavičkovať. Teraz Bogle. Ahmedžovič, vynikajúci skúk do Dusaniu. A toto bude aj so žltou kartou. Tak, to by som absolútne nepovedal. A Olusania ešte možno chce vybojovať loptu, ale už si nemôže dovoliť nejaké veľké zákroky. Pre nás by to bola obrovská strata. Ronald Araujo sa tam snažil ešte niečo spraviť. Vynikajúco. Hadž Musa, krásne, ale opäť rozhod sa zase zapískal so žltou kartou. To už je fakt nenormálne. Nič sme neurobili, to slova teraz bola lopta. A toto by malo byť brankárové. Born, vynikajúco. Born. Out na Ronalda Araucha, ktorý vie byť rýchly, ale aj vie faulovať. A opäť dostávame žltú kartu. To už je fakt nenormálne. Vynikajúco Ronaldo Araucho. Teraz to ide medzi žltými kartami hráčmi a Olusania. Toto bol neuveriteľný center, ktorý končí v aute. A tu je odkop z ničoho nič. Asi z napádania. A Nidzelak fúka. Skúsi to, ale tam nedokáže byť ani Fran Pérez. Fran Pérez, vynikajúco. A opäť, aj so žltou kartou. Čo sa to deje? Ale je tu zranený Osborn. Tak aspoň, že tak, ale toto nemohol byť faul na žltú. Vynikajúco. Fran Pérez na Dohertyho. Doherty na Hadž Musa, skúsi to. Ešte nič. Herinson, skús. Herinson. Wow. Jaký zákrok od golmana. Ronaldo Araujo. Skúsi center. Nidželaga fúka. Stráca a je tu polčas 0-0. Takže nám sa absolútne zatiaľ nedarí. Máme brutálne veľa žltých kariet.
čo u nás není absolútne pre nás dobré a čo už nemôžeme moc faulovať. A najhoršie na tom, že jeden z nich má aj stredný obranca Araujo. Hadžmusa sa snaží ešte dostať. No tam už bol Fotheringham. Ronald Araujo nedokázal. Teraz je tu sám na brankárovi. Ronald Araujo ešte môže niečo s tým spraviť. Ronald Araujo. Vynikajúci zákrok. Ale pozor na toto. Ešte toto vynikajúci zákrok od Borna. To je striedanie. Oakley ide hore. Takže čerstvá posila, ktorá bude musieť a hneď bude poslaný dole. Takže červená karta za toto, čo by som nepovedal. Ale hneď prišiel a hneď aj odišiel. Wow. Akože rozhodčí nás asi nemá úplne v láske. Vynikajúco Herinson, teraz toto konečne nebol faul. Teraz môžeme ísť dopredu. Hadžmusa. Toto môže byť jedna z posledných šancí tohto zápasu. Poďme ju využiť. Hadžmusa. Krásne si obišiel jednoho z hráčov. Teraz Fran Perez. Ešte obchádza z hráčov. Fran Perez na Dohertyho. Doherty krásne obišiel. Ešte je tu Nie. Neprišla prírávka na Oliseniu. To je škoda. Už sme mohli vyhrávať 1-0, ale to sa nepodarilo. Ešte je tu Herinson. Skúsi to z ďalky. Nič. Herinson. A 77. minúta nám opäť nič neprinesie. Takáto smola, to ešte tu nebolo. Ale to je Ronaldo Araujo, krásny pás z hlavičky Olusania. Ešte na Hadžmusa na Dohertyho. Doherty misuje prázdnu bránu. Čo som to práve videl? Tu vidíme krásna nahrávka Doherty. To on proste nedokázal využiť. 82. minúta a toto už bude asi koniec zápasu, no ešte môžeme pokúsiť o jeden útok. My už musíme začať s tým niečo robiť, aby sme získali aspoň loptu. Toto sa nepodarilo. Možno nám ešte dajú gól. Herinson bude musieť dobrániť. Vynikajúci zákrok. Naše v 16. Ešte sa tu môže niečo stať, ale je to full time. 0-0. Dostali sme červenú kartu a žltú sme mali stále. A man of the match jednoznačne Wes Norringham. Takže ideme si pozrieť ešte highlighty tohto zápasu. Tu vidíme Hadžmusa, ktorý bol sám na bráne, absolútne sám. To nedokázal využiť. Tu je opäť Herinson, ktorý mal šancu. Tu na to vidíme. Ale vynikajúci zákrok tu vytiahol. No na druhej strane, tu nedokázali využiť oni šancu. Brooks. Ale opäť náš výborný zákrok. Oakley dostal červenú kartu, nejak prišiel. A toto je Dohertyho neuveriteľný mis. Tu si to ešte raz pozrime. Tu je doslova sám na bráne a prekopáva to. Tu je ešte raz tá šanca Hadžmusu, ktorú opäť nedokázal využiť. Takže máme tu náš tým. Už sa nám môže vrátiť Herins, Trigueres a Hornkamp taktiež. Takže tu vidíme, že Oakley má červenú kartu. Takže tu už nebudeme mať s tým, čo spraviť. Vidíme, že my budeme hrať proti Aruke. Ale je tu napríklad aj Bristol, Birmingham. A v tabulke sme stále prvý. A Birmingham je 14. až. Takže toto by bolo pre dnešné video všetko. Určite zanechajte like, odber a zatiaľ sa majte. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Čau.